Určite Miška je celá, dneska ti dneska okliklo a daj do toho všetko podľa mňa, až viacej ako 20, koľko si chcel, 18-20 kilákov, kto by chcel ísť na 20, tak dáno tento skvelý, nabúchaný, nabušený chlapčisko, ktorý beží z hľadov okolností za Turiec ráno, jeden perfektný tým. No a máme koľko? Minúta presná, drahí priatelia. Odštartujeme sa tak, že budeme odpočítavať. Nacvičíme si pály od 10 po 1, dobre, 10, 9, 8, 7. A dnes sme vám naozaj vďační a vďační sú aj tí, ktorí sa hýbať nemôžu. A tí, ktorí sa hýbať nemôžu takým spôsobom, že budú bežať, tak aj tí tu majú dneska zastúpenie vo dvoch osobách, to je Veronika a Indy, dvaja vozičkári, ktorí pôjdu popri vás, tak si povzbuďte, prosím vás. Sledujte svoju lakku, máme 30 sekúnd, 26 sekúnd, priatelia. Rýchajte, 15, 14, 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Wings for Life Run a Bran je odstartovaný na martinských plotníkov. Všimli ste si v porovnaní Holčok s minulými rokmi. Holčok, Marke, Janka, poďme. Oproti minulým rokom, babi, aj toto je presne cesta, mne sa to páči. Každý svojím spôsobom ide pre tých, ktorí bežať a ísť, kráčať dneska nemôžu. Oproti minulým rokom vidíme, že to štartové kolo sa nám znásobilo a to je presne to, čo ste pán primátor povedali. Veľa šťastia, priatelia, budeme vás čakať pri prebehu touto cieľovou a štartovou líniou a budeme